kúpeľoch Dudince sa 1. májový víkend stretli vinári, milovníci vína a tie zvedaví pacienti, ktorí tu hľadajú stratené zdravie v liečivej minerálnej vode. Hontiansky súdok, čo je už 4. ročník súťaže amatérskych vinárov a predstavenie regionálneho salóna vín, mal aj tohto roku svojich jasných favoritov, ale aj prekvapivých prvovystavujúcich vinárov. Verejná degustácia súťažných exponátov spolu so slávnostným odovzdávaním ocenení bola v Dudínskom kúpeľnom dome Smaragd akýmsi naliatím si čistého vína v kvalite jednotlivých plodov vincúrov. Na podujatí bola udelená aj cena kráľa hontianskych vinárov. Sú nimi profesionálni vinári z Ústredného kontrolného a skúšobného ústavu poľnohospodárskeho skúšobnej stanice v Dolných Plachtinciach. Patrí im vďaka nielen za výrobu dobrého vína, ale za takmer sizifovské udržiavanie geofondu pôvodných odrôd viniča. Treba pripomenúť, že čerství držitelia titulu vinárskeho kráľa hontianskych vinohradníkov spĺňajú podmienku, že súťažiaci nepredávajú svoje vína v žiadnej vinotéke, vinárni či gastronomickom zariadení. Hlavná ťarcha organizovania podujatia padla na plecia členov organizačného výboru Roberta Lavka a Adriána Gunára. Bez pomoci technického zabezpečenia odbornej a verejnej degustácie a hlavne dôkladnej nestrannej práce degustačnej komisie by tohtoročný hontiansky súdok nemal takú vysokú úroveň, ako ju zhodnotili spokojní účastníci regionálneho podujatia, ktorým podporili aj rozvoj cestovného ruchu v celom vinárskom kraji.